dámy, vážení páni, milí pretekári, ctené prítomné deti, dovoľte, aby sme pristúpili k slávnostnému vyhodnoteniu jubilejného 22. ročníka pretekov o pohár primátora mesta Trnava. Vy ste chytili, ryba išla, my sme vyhodnocovali, Excel spracovával, dúfajme, že bez problémov. Tak ako ste sa po pozíciách dočítali, bude vyhlásených 5 najlepších pretekárov, ktorí v súčte všetkých bodov získali najlepšie umiestnenia a jedna špeciálna cena o najdlhšieho kapra alebo najdlhšieho amura, ktorý bol ulovený. Pristúpil by som, alebo začal by som práve touto cenou. Najdlhšiu rybu, a bol to kapor 66 cm, dnes bol ulovený pánom Grofom Robertom. Poprosil by som pána Grofa Roberta, aby si od nás prevzal cenu. Gratulujem. Ceny odovzdáva pán predseda organizácie a upozornil by som špeciálne, máme dneska tú česť medzi nami privítať aj pána primátora. Piaté miesto so súčtom centimetrov a 272 bodmi získava pán Ťažký Jaroslav. Máme tu pána Ťažkého Jaroslava. Ťažký Jaroslav nám chytil 13 nádherných kaprov. Získava darčekovú poukážku v hodnote 50 eur do rovnakej predajne. Je to predajňa Ryba na Trstenskej ulici v Trnave. Gratulujeme. To dám tebe. Asi ich vymeň. Štvrté miesto za 9 rýb v celkovom súčte 274 bodov získava pán Rabara Peter. Darčeková poukážka tentokrát má hodnotu 65 eur. Gratulujeme. Prichádzame na bedňu. Bronzový dneska za krásnych 16 kusov kaprov. Z toho hodnotených mali v súčese 275 bodov. Tretie miesto získava pán Kanovič Miroslav. Cenou obligátna poukážka do rovnakej predajne Ryba v Trnave v hodnote 80 eur. Gratulujem. Striebornú pozíciu uhájil borec, ktorý už teraz dneska bol s najväčšou rybou. V súčte bodov 287, druhé miesto pán Grof Robert. Celkovo chytil 15 kaprov, vrátane toho najdlhšieho dneska uloveného. Gratulujeme a vaša je darčeková poukážka v hodnote 100 eur. Vítam medzi nami nášho pána primátora mesta Trnava, pána Bročku. Máme tu česť, že odovzdá cenu pre nášho víťaza pretekov. Ním je borec, ktorý dneska chytil 10 rýb, z toho tie najväčšie mali v súčte 290 cm. On už predpokladám, že vie, že sa volá Klementovič Martin. Vyhráva krásny televízor, na ktorý prispelo mesto Trnava, alebo zakúpilo ho mesto Trnava, a predovšetkým vyhráva krásny putovný pohár. Gratulujem. Gratulujeme, je to vaše. Rovnako s tým pohárom. Ja vás potom poprosím k nám a zadministrujeme určité veci. Ale predtým by som poprosil výhercov, aby sa na tu nás zhromaždili a spravili by sme si nejaké to hromadné foto. 22 krát to prežil, tak dúfajme, že prežije tentokrát. Daj to hore, Štefo! Myslím, že organizátori a sponzori a rovnako tak zástupcovia mesta nám tu dneska pripravili veľmi príjemné prostredie. Teším sa, že o rok sa uvidíme znova. Ale tí, čo ste si zakúpili lístky do našej vedomostnej súťaže, ktorej sa tak ľudovo hovorí tombola, prosím vás, neodchádzajte, začneme žrebovať o pár minút. Zatiaľ ďakujem.
Pán primátor, ale mohli by ste na prvú cenu vyťahnuť. Vážené dámy, vážení páni, vzhľadom k tomu, že sme dokončili všetky potrebné technické úpravy, ktoré boli nevyhnutné, preto aby sme spustili žrebovanie vedomostnej súťaže, a vzhľadom k tomu, že ste všetci úspešne pri preberaní tých lístkov, ktorým sa inak hovorí tombolové, zodpovedali správne na otázku, na akej vodnej nádrži sa dnes nachádzame, ja by som poprosil, tým, že využijem príležitosť, že medzi nami máme nášho pána primátora z Trnavy, aby nám vyžreboval prvý lístok z našej vedomostnej súťaže. Bude to čisté, bude to košer, bude to také kompetentné v tomto prípade, erudované a fundované ako nikdy. A pripraví sa majiteľ lístka bieleho s modrou potlačou C67. C67 vyhráva 55. cenu v poradí, ktorou začíname, a je to vrece obilia, venované poľnohospodárskym družstvom Košolná. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem, skontrolujeme lístoček. Ak je tam C67, C67, nie YC67, tak je to vaše. Gratulujeme pekne. Majte sa, díky, na vec.